Vážený zákazník, v prípade, ak by ste usúdili, že nákup na splátky bude pre vás výhodnejší, postupujte nasledovne. Krok 1. Prepočítajte si splátky. Na každej stránke produktu je zobrazené tlačidlo výpočet splátok. Po kliknutí na toto tlačidlo si môžete vypočítať výšku a dĺžku vašich splátok. Táto časť bude mať pre vás zatiaľ len informatívny charakter. Pre záväzný nákup na splátky musíte najprv vytvoriť objednávku. Krok 2. Vytvorte objednávku. Pri nákupe na splátky v našom e-shope je dôležité zvoliť správny spôsob platby v druhom kroku košíka. Voľba nákupu na splátky cez CTLM je momentálne dostupná pre doručenie kuriérom. Následne štandardným spôsobom vyplňte kontaktné údaje. Po kliknutí na tlačidlo Záväzne objednať sa vám zobrazí možnosť zariadiť spotrebiteľský úver CTLM online. Na túto možnosť kliknite. Krok 3. Nastavte si splátky. V tejto časti si záväzne vyberiete typ úveru, výšku a dĺžku splátok. Vyplňte požadované údaje. Pre prepočítanie splátok kliknite na tlačidlo Prepočítať. Pre dokončenie nákupu na splátky kliknite na tlačidlo Odoslať k schváleniu. Krok 4. Odošlite splátky na schválenie. Váš nákup a údaje budú presmerované na web CTLMu. Tu vyplňte požadované údaje a ďalej postupujte podľa inštrukcií. V prípade okamžitého schválenia žiadosti je vám ihneď poskytnutá tlač zmluvy. Na vami uvedený e-mail obdržíte informácie o schválení zmluvy. Nájdete tu aj odkaz, kde si môžete zmluvu vytlačiť dodatočne. V prípade, že žiadosť nie je schválená automaticky, zostáva v systéme a je posudzovaná pracovníkom úverového oddelenia spoločnosti CTLM. O výsledku posúdenia budete informovaní prostredníctvom e-mailu. V prípade schválenia žiadosti úverovú zmluvu si vytlačte na stránke Stav žiadosti, rovnako ako v prípade okamžitého schválenia. Krok 5. Pošlite nám potrebné dokumenty. 2 vyhotovenia úverovej zmluvy podpíšte a pošlite doporučenie spoločne s kópiami dokladov na adresu firmy. Hneď ako obdržíme vami poslané dokumenty, budeme vás kontaktovať, potvrdíme nákup na splátky a odošleme vám tovar. V mene týmu Gigacomputer vám prajeme príjemný nákup. V prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať na čísle 048 399 6030 alebo nám napíšte na e-mail predaj@gigacomputer.sk.